Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na rozšírenie 12V série Parkside Performance, nové batérie a priamočiara píla. Ešte predtým, ako začneme, daj like alebo naopak dislike, zanechaj tu po sebe aspoň niečo, ak sa ti video páčilo alebo nie. 12V platforma Parkside Performance sa tento rok masívne rozrastla o mnohé zaujímavé novinky, na ktoré sa určite pozrieme v ďalších recenziách podľa ankety, do ktorej si sa zapojil. Možno aj ty. Dnes mám na stole priamočiaru pílu PPSTK A12A1 s výkonným brushless motorom s dvihom na dráhe 20 mm, nastaviteľný počet zdvihov až do 2800 a hĺbka rezu 70 mm v cene 35 € a 5-ročná záruka. V balení nájdeme užívateľský manuál, doraz s ciferníkom pre vedenie pri okraji materiálu, jeden plátok pre rezanie dreva, ďalší plátok pre rezanie ocele alebo aj hliníka. Dizajn a spracovanie priamočiarej píly Parkside Performance je podľa môjho názoru na výbornej úrovni. Plasty na každom mieste doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť konštrukcie stroja. Ergonómia je na vynikajúcej úrovni, držanie je uspôsobené tak, aby s pílou bolo možné vyrezávať aj komplikované tvary. Ovládanie, máme tu tlačítko pre zapnutie, ktoré je ale ešte pred spustením potrebné odblokovať. Vtedy sa spustí signalizácia stavu nabitia batérie v 3 leveloch a až potom je možné ovládať výkonný brushless motor. Je tu ale časová poistka, ak pílu nezapnete do zhruba 5 až 10 sekúnd, poistka sa automaticky uzamkne a motor sa jednoducho nedá spustiť. Je potrebné znova odomknúť poistku a používať. Zaujímavosťou, že ovládanie je rovnako aj z opačnej strany. Je určite fajn, že je tu regulácia výkonného brushless motora, kde zdvih je na dráhe 20 mm a maximálny počet zdvihov je od 800 na prvej rýchlosti a na 6 je to až 2800 zdvihov, takže sa jedná naozaj v 12V kategórii o výkonný stroj. Je tu možnosť nastavenia predkmitu, prerezanie rôznych materiálov, či už napríklad hliník, plastové potrubia, vyrezávanie komplikovaných tvarov alebo čistý priamy rez. Určite sa mi páči, že je tu aj LED pracovné osvetlenie, ktoré sa automaticky zapína po odblokovaní. No a taktiež šikovnou vychytávkou je určite plastová základňa, ktorá nepoškodí ušľachtilý materiál. Taktiež transparentný kryt, ktorý zabezpečí, aby triesky plátok nevytrhával von. Dá sa jednoduchým spôsobom odobrať. No a taktiež krytka, ktorá rovnako po odklopení automaticky odklápa uzamkínanie rezného plátku, čo je vynikajúca vychytávka a plátok je v tomto prípade vymeniteľný veľmi jednoducho. Môžete sledovať aj, čo spôsobuje predkmit. Je možné použiť aj vysávač pre odsávanie prachu, ale taktiež je možné aktivovať alebo deaktivovať ofúk pre vedenie plátku do rezu. Určite je veľkou nevýhodou, že základňa, ktorá je pevná a hliníková, nie je ciachovaná a teda nie je ju možné nakláňať na 22,5 alebo 45 stupňov, čo pílu trošku znevýhodňuje oproti konkurencii, pretože nie je s ňou možné robiť rez pod uhlom, čo je samozrejme nevýhoda. Taktiež je tu jeden imbusový kľúč veľkosti 3, pomocou ktorého je možné doťahovať spodné skrutky. Je to utiahnuté naozaj veľmi silno a ja som v tejto skrutke zlomil imbusový kľúč tvaru T. A tieto skrutky slúžia iba na doťahovanie základne, teda nie je tu možné nastavenie rezu pod uhlom, čo je naozaj podľa môjho názoru škoda.
Novinkou sú aj dizajnovo spracované akumulátory sérii Performance s kapacitou 2,5 až 5 Ah s elektronikou pre balancovanie každého článku samostatne, čo predĺžuje životnosť akumulátora. Výrobca taktiež uvádza navýšený výkon o 43%. Pri batériách Performance som očakával osadené články 21700, to sa ale bohužiaľ nestalo. Môžeš vidieť trojčlánková 2,5 Ah batéria, články 18650 a rovnako väčšia 5 Ah, identické články Parkside 18650. Takže mierne sklamanie, ale uvidíme, ako budú fungovať. Batérie sú dizajnom jemne pozmenené, na starej batérii je vidieť pogumovanie na spodku. Hmotnosť je ale identická, 191 versus 192 gramov. No a starú batériu mám aj v 5 Ah kapacite, dizajnovo sú pozmenené, ale hmotnosť je rozdielna naozaj iba minimálne rozdiel 3 gramy. Hmotnosť priamočiarej píly s 2,5 baterkou 1484 gramov. Ak sa použije 5 Ah, hmotnosť bude samozrejme vyššia, 1706 gramov. Pozrieme sa aj na hlučnosť bez zaťaženia. Hlučnosť je samozrejme o niečo zvýšená, pretože tu v dielni mám jemnú ozvenu, ale mohol si sledovať výkonný brushless motor, ak sa regulácia posúva plynule z jednotky na 6, rozbeh je teda pomalší, plynulý, ale ak sa už opätovne zapne na aktivovanom 6. stupni rýchlosti, rozbeh je rýchly. Ďalej sa pozrieme na počet zdvihov bez zaťaženia. Počet zdvihov takmer sedí s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Minimálne sedia a môžete vidieť rýchle zastavenie. LED pracovné osvetlenie má význam, pretože pri zníženej viditeľnosti bude vidieť šípku pre vedenie plátku do rezu. Upínanie plátkov je mimoriadne jednoduché, stačí odklopiť plastový kryt a už len vložiť plátok. Ako prvé začínam rezať s nastavením počtov kmitov na 800, teda na prvej rýchlosti s 5 Ah batériou. Je vidieť, že pílka sa na prvej rýchlosti dokáže zastaviť v hrúbke materiálu 3 cm. Nastavujem 6. rýchlosť. No a tu je vidieť veľmi slušnú rýchlosť rezu. Ďalej pokračujem už len na 6. rýchlosti. Porovnáme vypnutý a zapnutý predkmit. Je to vidieť, porovnanie reznej rýchlosti s vypnutým alebo zapnutým predkmitom má veľký vplyv na rýchlosť rezu.
V mieste rezu ste mohli vidieť množstvo pilín. Je tu funkcia, pomocou ktorej aktivujete ofúk plátku. Je to vidieť, ako krásne to funguje. Teraz vyskúšam tú funkciu vypnúť. Zase nakrátko zapnúť. Myslím, že to funguje výborne. Je určite fajn, že píla má možnosť napojiť sa na externé odsávanie prachu, čo samozrejme zvyšuje čistotu pri práci. Po pripojení je tu adaptér, ktorý sa ale, ak sa hadica zalomí do dolnej strany, veľmi jednoduchým spôsobom odpojí, pretože je tu takýto malý plastový klip, ktorý zapadáva presne do hliníkovej časti a samozrejme gravitačným spôsobom sa to samovolne odisťuje. Určite bolo vidieť rozdiel, ak sa použije externé odsávanie alebo iba ofúkovanie. Je to naozaj veľký rozdiel v čistote pri práci. Ďalej vyskúšam rez podľa narysovanej priamky. Na píle vypínam predkmit, aby bol chod čo najjemnejší. Na odrezku nie je vidieť žiadnu predrysovanú priamku. Spojíme to a je vidieť, že obidve strany sú kompatibilné, takže s pílou sa dá robiť naozaj presne. Je tu ale vidieť malú nerovnosť, kde som jemne zabočil, ale to je iba podľa toho, ako pílu držíte v ruke. V základnom balení je aj kopírovací prípravok s mierkou až do 16 cm.
Aj materiál o hrúbke 50 mm prerezala, ale mohli ste vidieť, rez musí byť pomalší, v opačnom prípade píla môže zastavovať. Je to jednoduchý spôsob, ako plávajúcu podlahu odrezať veľmi pekne a hlavne čisto, bez toho, aby materiál vyštiepovalo z pohľadovej strany. Priamočiara píla je veľmi univerzálny stroj, preto nie je problém rezať ani oceľ alebo hliník, je potrebné použiť iba správny plátok. Tak a máme tu záver recenzie na priamočiaru pílu Parkside Performance, ktorá mňa osobne svojim výkonom absolútne neprekvapila, ale ani nesklamala, čo je určite fajn, pretože jej výkon je dostatočný na dokončovacie práce alebo malé projekty. Rezanie smrekového dreva do 30 mm zvláda krásne, či už s predkmitom alebo bez neho, no a taktiež na projekty ako skladanie plávajúcej podlahy v bežnej domácnosti je to ideálna voľba. Stroj na batérie s dostatočným výkonom.
Nutno je ale povedať, že je potrebné používať minimálne 4 Ah batérie a tá nová 5 jej dodáva extra pracovný čas aj nejaký ten výkon pri hrubých materiáloch naviac. Pílu určite chválim za unikátny systém vkladania a aj odopínania plátku. Funguje to výborne. Taktiež rez pod uhlom 90 stupňov nemám absolútne čo vytknúť. Možnosť zapnutie ofuku, aby si do rezu videl lepšie, taktiež palec hore. Naopak, ak ale použiješ externé odsávanie, krytka sa jednoducho preklopí a vytiahne sa z osadenia, čo môže dôjsť k problémom pri napojení na vysávač. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. No a ešte samozrejme musíš vedieť, že výrobca túto pílu z výroby nepripravil pre rezanie pod uhlom 22,5 až 45 stupňov a to mi tu tak trošku chýba. Dúfam, že v ďalšej verzii to bude opravené a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, zanechaj tu po sebe like alebo dislike, prípadne komentár, pripoj sa k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!